Takže čaute, moje meno je Jano a ja vás vítam u ďalšieho let's playu, teda pokračovanie let's playu. Každopádne padlo mi kľúč od 3. podzenka, už som dal jedno podzenko, teraz je na to druhé. Takže prechopíro. Možná padne, možná ne, ale dneska som dal už 2 podzenka a chcel by som dať aspoň ešte do tých 4. No, ten padne. OK. To fajné. Dáme si arenku, nemôžeme. Ešte, dáme si ešte jedného. Mohol by padnúť. No. To je nubka. To je nubka. 1720 HP. Ešte raz to pretočíme. Budem to točiť až do 30. Jasné, si to mňa robíš prdel. Si to mňa robíš prdel ako. Nevadí do 25. Si to mňa robíš prdel. Si to mňa robíš prdel. Už mám také nervy na to. Toto nechám. No! Jo! Juhu! Epic. Yeah, motherfucker. Nemáme money. Oh ja. Takže kebyže dáme toto, ako slušné, no už to nemám, už som to vymenil, ale ako slušné, na taký level 5 epikov. Ako slušné, neviem, čo tam je ďalší. Surový upič. Skúsim, áno tak. Na čo? On je na silu. Ani šance ešte veľký level na mňa. Takže zatiaľ si dáme hospodku. Dneska je Gold Event, dneska je sobota a zajtra bude ešte pokračovať. Aké sú to rukavice? Noobské rukavice. Či? Vydrž Intel, to je dobré. Počkaj. Vydrž Intel, berem. Čiže budeme mať nové rukavice. Oh yeah. Takže, jak sa tento let's play páčil, dal som tu... Koľko sa dal podzemiek? 1, 2, 3 podzenka. 3 alebo 4, to už je jedno. Čakajte, nejakom som to podzenku? Počívam prv. Neviem, na 4, tak som dal 3 podzenka. 4. som nenatočil, to bolo to prvé, ten lahol jak nič. Takže, jak sa videjko páčilo, kľudne zanechajte like, a jak nie, kľudne dáte dislike, už sa na tom pracuje, súťaž bude o 70 level a plus. Takže, poprípadne odber, a niečo by som povedal, je čaute. Takže budeme ho pretáčať až dokým nepadne. Ospravedlňujem sa za väčšie lagy, než predtým. Neviem, nejako si teraz buguje Google Chrome, jak to točím cez Bing. To mi ide lepšie a budeme to pretáčať až dokým nepadne. Podľa mňa už by mal padnúť. Neviem, do 42 to budem pretáčať. Vidíte. Na chvíľku padne. Vyzerá to slubne. Nevyzerá to slubne. Vyzerá to slubne. Už to nevyzerá slubne. Jo! Takže padlo nám na 6. houbu. Jo, všechno 31. Yeah.